idem odfotiť zaujímavú budovu, v tomto prípade Liptovské múzeum v Ružomberku, umiestním fotoaparát na statív, nasmerujem vhodne, aby som dostal celú budovu do záberu a exponujem. S výsledkom ale určite nie som spokojný. Problém je skreslenie perspektívy. Všimnite si zbiehajúce sa línie bočných stien budovy, ktoré sa zbiehajú smerom nahor. Je to tak, stačí sa pozrieť na fotoaparát, os objektívu nie je rovnobežná, ale smeruje nahor a v dôsledku toho dochádza ku skresleniu perspektívy. Skreslenie perspektívy je viditeľné hlavne na snímkach architektúry budov a vzniká vždy, keď sa od fotografovaného objektu nemôžete vzdialiť natoľko, aby ste ho mohli fotografovať bez toho, aby ste museli vychyliť os objektívu smerom nahor ak sa od fotografovaného objektu dostatočne vzdialite a budete ho fotiť bez toho, aby ste objekty vychylovali nahor, skresenie perspektívy sa neprejaví, no môžu nastať iné problémy, napríklad v tomto prípade je medzi fotografovanou budovou a stanovišťom fotografa strom, ktorý prekrýva prakticky celú budovu. Keď už hovoríme o stromoch, vráťme sa k pôvodnému záberu. Aj tu je strom tesne pred budovou, takže budova, v tomto prípade je to Janú hrad v Lednicko-Valtickom areáli, sa z tejto strany nedá odfotiť bez toho, že by tam ten strom nebol. Tento záber so stromom som si vybral úmyselne, pretože budem testovať, ako sa dá upraviť skleslenie perspektívy pri editovaní fotografií a niektoré aplikácie, napríklad Lightroom od Adobe, to vie upraviť automaticky, no tento strom mu to stiaží, pretože narušuje lichobežníkovú štruktúru budovy. Presne sa to aj potvrdilo, automatická oprava skreslenia perspektívy v Lightroome nefungovala dobre, takže som musel manuálne vyznačiť zvislé línie na oboch stranách budovy a potom už aplikácia opravila skreslenie perspektívy. Vynikajúco samozrejme pri fotografovaní treba na to vyhradiť nejaké miesto, pretože po oprave skreslenia perspektívy bude treba obrázok orezať. Po manuálnom vyznačení línií, ktoré majú byť zvislé a vodorovné, zvládne veľmi dobre opravu perspektívy aj aplikácia Zoner Photo Studio X. Po úprave skreslenia perspektívy a orezaní je fotografia na bežné účely dostatočne kvalitná ak potrebujete mať záber bez skreslenia perspektívy, čo je nevyhnutné v prípade panorámy alebo e, nakrúcania videa, kedy úpravy nemôžete robiť v postprodukcii, tak musíte fotiť buď z väčšej vzdialenosti alebo použiť nejaké iné riešenie, napríklad fotiť z okna proti budovy, e, z vyvýšeného stanovišťa, z rebríka alebo si prípadne prenajmete pri profesionálnom fotografovaní plošinu. Niektoré objekty je fakt problém odfotiť, ako napríklad tento kostol, pretože medzi cestovotkla sa dá fotografovať a kostolom je súkromný pozemok, takisto dozadu sa nedá ustúpiť. Aj vzhľadom na zimu a mizerné svetelné podmienky budem v ďalších pokusoch pokračovať v miestnosti. Použijem takýto model budovy z 3D Pucle. Najskôr ukážem uh, situáciu ako na začiatku videa, kedy uh, fotografujem z uh, podhľadu s uh, objektívom fotoaparátu vychýleným uh, smerom nahor. Os uh, objektívu uh, nie je vodorovná. Ako uh, vidíte na tejto schéme, os objektívu smeruje šikmo nahor, takže výsledný záber bude mať uh, skleslenú perspektívu. Aj na takomto malom modeli je jasne vidieť, ako sa Línie bočné zbiehajú smerom nahor, takže perspektíva je skreslená. Pokračujem záberom, kde budem simulovať ideálne podmienky. Netreba mi na modeli ani rebrík, ani vysoko plošinu. V tomto prípade os objektívu je rovnobežná a smeruje do stredu budovy, čiže do priesečíka uhlopriečok a obrázok je krásny úplne bez skreslenia perspektívy. Ukážem aj tretí príklad, kedy fotografujem z nadhľadu, čiže v tomto prípade tiež os objektívu nie je rovnobežná, ale smeruje z hora nadol. Tu bude perspektíva skreslená opačne, čiže smerom nahor sa budú línie rozbiehať a smerom nadol sa budú línie zbiehať skresleniu perspektívy samozrejme dochádza aj vo vodorovnom smere, ak fotografujem budovu z boku, takže os objektívu smeruje k budove šikmo, tak na snímku bude budova skreslená a budú, budú sa línie zbiehať smerom sprava do láva v tomto prípade. Skreslenie perspektívy sa prejavuje nielen pri fotení budov, ale aj pri uh, fotení ľudí. Napríklad toto je fotografia z nadhľadu, toto je uh, fotografia alebo záber, kedy os objektívu je rovnobežná a toto je záber, kedy os objektívu smeruje uh, šikmo uh, z dola nahor. Podľa toho je, je aj charakter výslednej fotografie. Toto je záber z nadhľadu, kedy je zdôraznená predovšetkým hlava. Toto je záber, kedy od objektívu je rovnobežná, postava je proporcionálne vykreslená a toto je záber z podhľadu, ktorá, ktorý vlastne dodáva postave takú určitú osobitnosť až dominanciu. Možno ste si všimli, že zábery v úvode videa neboli robené bežným objektívom, ale špeciálnym tilt-shift objektívom určeným na fotenie architektúry, ktorý však bol nastavený tak, že nebol ani vychýlený, ani nakopený, takže sa správal ako bežný objektív. Shift objektívy umožňujú posunúť predné optické členy objektívu smerom nahor alebo nadol a taktiež ich naklopiť, čím je možné korigovať perspektívu a upravovať hĺbku ostrosti. Touto skrutkou môžeme posúvať optické členy smerom nahor na schéme je vidieť, ako sa os optických členov posunula oproti osi snímača. Keď posuniete optické členy objektívu smerom nahor, na snímač sa dostane širšie pole záberu vo vertikálnom smere a budete môcť fotiť vyššie objekty bez toho, aby ste museli vychylovať os objektívu smerom nahor. Názorne to uvidíte na ďalšom obrázku, kde v modrom kruhu je rozsah zobrazovania objektívu v porovnaní s veľkosťou full frame snímača v shift rozsahu, keď objektív posuniete nahor alebo nadol. Názorne ukážem oproti bežnému záberu, keď od z objektívu smeruje nahor. Keď začneme optické členy posúvať hore, tak vidíte, ako sa mení skreslenie perspektívy. Na obrázku vľavo je snímka bežným objektívom so skreslenou perspektívou, línie sa zbierajú smerom nahor. Na pravej strane je obrázok so Shift objektívom posunutým nahor, línie sú zvislé, rovnako ako aj na tejto dvojici snímkou kostolíka tento kostolík by bolo fakt problém odfotiť iným spôsobom než tilt shift objektívom, keďže je nedostupný a medzi ním a stanovišťom fotografa je súkromný podzemok. Posun objektívu sa realizuje len v jednej rovine, avšak objektív môžete natočiť, takže posunutie môže byť vodorovné aj zvisle aj šikmé. Zvislé posunutie je dôležité pri fotografovaní panoramatických záberov, keď je dôležité, aby na žiadnom zábere nebola skreslená perspektíva a zábery sa následne dali bez problémov poskladať. Vysvetliť uh, funkciu posunu objektívu je jednoduché. Zložitejšia je funkcia naklápania objektívu, pomocou ktorej sa dá manipulovať s hĺbkou ostrosti. Platí, uh, nie celkom jednoduché pravidlo, že priesečník dotyčnice obrazového snímača a dotyčnice šošovky objektívu cez tento priesečník prechádza pri naklonenom objektíve rovina ostrosti a tým pádom môžeme hĺbku ostrosti buď zväčšiť alebo zmenšiť. Zornejší bude praktický príklad. Toto je bežná snímka nenaklopeným odsloneným objektívom pri slone 2.8. Všimnite si hĺbku ostrosti. Ak objektív nakloníme smerom nadol, tak rovina ostrosti vlastne pokrie celú plochu tejto skúšobnej dosky, takže vlastne celá skúšobná doska bude ostrá ak objektív vyklopíte smerom nahor, tak rovina ostrosti bude šikmá a všimnite si vlastne spojnicu dotyčnice snímača zelená čiara dotyčný sa šošových z objektívu červená čiara a rovina ostrosti modrá čiara vlastne na zábere bude ostrý len veľmi úzky pás kde sú okuliare a autíčka na tomto zábere vidíte ako sa mení rovina ostrosti ak priebežne vyklápam objektív smerom nahor a nadol vhodným nastavením roviny ostrosti a zvýraznite na fotke objekt, na ktorý chcete upriamiť pozornosť. V tomto prípade je to vodorovná rovina a je tam tobogán. Objekty môžete natočiť, takže môžete bez problémov zvýrazniť objekt z vyslej rovine, napríklad túto repliku bane, alebo a, a v tomto prípade je ostrovy kreslené pásmo, kde sú dopravné značky takto sa mení rovina ostrosti pri naklápaní objektívu. Tilt Shift objektív od Canonu má dve roviny, v ktorých ho môžete otáčať. Všimnite si aretačné prvky obidvoch rovín. Dve roviny otáčania vám umožnia objektív vysunúť a vhodne natočiť, aby sa uplatnilo posunutie na korekciu alebo naopak na zdôraznenie skreslenia perspektívy a následne druhú časť objektívu natočiť, aby ste mohli ovplyvniť patrične hĺbku ostrosti, takže objektív môže byť nastavený napríklad takto. Takže do roviny ostrosti môžete dostať presne to, čo potrebujete a chcete zdôrazniť. Rovina ostrosti môže byť vodorovná, môže byť zvislá, alebo to môže byť nejakým spôsobom ohraničená oblasť.